Poďme sa pozrieť na nové nastavenie v rámci funkcie elektrorozvody. V rámci funkcie elektrorozvody vám pribudlo v rámci nastavenia táto možnosť, že do vlastností kabelu zapsať celé označení OZ prvku. Ukážeme si to na dvoch príkladoch. Začnem týmto príkladom, kde mám teraz nastavené ako keby 3 okruhy. Každý okruh napríklad 11.01 ide do ústredne PZTS, 11.002 ide do expanderu 1, 11.03 ide do expanderu 2. Je tam nastavené, že parameter kam vždy ide do toho prvku koncového, kam ide. V rámci elektrorozvodov, keď sa teraz pozrieme v rámci tohto nastavenia, tak máme nastavené bez zapísania celého čísla. Takže keď to vložíme, tak sa nám stane to, čo vlastne poznáte zo starších verzií. Keď si dám informáciu o prvku rezencii, informáciu na kabeli, tak môžete vidieť, že máme tu ako keby okliesnené, orezané to číslo, čiže nevidím tam všetky tie kabely, ktoré sú. V tomto prípade je to správne, ale ukážeme si aj, prečo to vlastne funguje. Ja chcem vám to ukázať na tomto príklade, že keď to zaškrtneme, tak uvidíme všetky kabely s tým rozdielom, že sa nám ako keby zruší to orezanie a je to priamo do expanderu. Čiže budeme tam mať ako keby všetky kabely. Čiže on zruší to okruhové zapojenie, keby som to takto laicky povedal, alebo to prepojenie medzi prvkami a jedným káblom, ale ide každý kábel do prvku, do koncového. Môžeme vidieť, že máme zapísaný ten parameter kam priamo u každého kabelu. Čiže nemáme tu 2 káble, ako sme mali predtým, ale máme tu 6 káblov. Potvrdíme a môžeme si spraviť potom výkazy, kde už uvidíme presne kabeláže. Ak by ste to chceli obísť, respektíve na čo slúži presne tá funkcia, tak je to napríklad v tomto prípade, že mám nastavené u každého prvku parameter kam ide. Čiže napríklad tento ide označenie 2.17, ide do prvku s označením 2.18. A takto mám zapojené jednotlivé časti a v tomto prípade, keď to mám takto spravené a nastavím si do zapísať celé čísla, tak bude mať správne nastavené tak, ako by som potreboval. Takže teraz, keď si to pozrieme, tak mám tu nastavené tie 2 kabely, ako sme mali predtým v tomto príklade, ale mám tam zapísaný presný názov odkaz. Takže vidím, že idem definovanú tú trasu priamo na zapísanú, tak ako mám označenie prvku. Takže keby som to nemal, alebo škrtnem, tak by som tu mal napríklad iba to 2.